Cieľom všetkých našich výstav je ukázať využiteľnosť hračiek v edukácii. Sú to nie najbežnejšie hračky. Buďme si úprimní, dneska už aj kaleidoskop alebo jojo dostanete kúpiť v bežnom obchode ťažko. Tak a chceme upozorniť na nový typ hračiek, ktoré by boli dobre edukačne využiteľné, to sú tie vedecké hračky, ktoré sú klasické, normálne hračky so všetkými pozitívnymi funkciami. Majú funkciu však navyše, že približujú nejakú zákonitosť zjav alebo úkaz prírodného sveta alebo nejaký technický fenomén a tým sú bohatšie proti bežným hračkám. Proste v každej z týchto hračiek určite nájdete niečo, čo naozaj hovorí o vedeckosti alebo technickosti tej hračky. Že nie je to len prostá stavebnica. Výstava Špirála vedecká hračka je vlastne tretia z najstarších výstav našich, ktoré putujú po Slovensku. Orientuje sa, ako už jej názov napovedá, na špirálu vo všetkých jej formách a prejavoch, či už v prírode alebo v technike. Tomu je prispôsobené aj zostava hračiek, keď na každom stole sa snažíme mať aspoň jednu hračku, ktorá má špirálový tvar, alebo niečím teda pripomína túto špirálovú plochu. Či už je to zvonko hra, ktorá má špirálový tvar, alebo je to naozaj olympijské špirálové kruhy, ktoré padajú špirálov, sa točia, keď padajú, alebo je to špirála uplatnená v ďatlíkovi, teda vo forme struny, alebo je to priamo struna v kastani. Nakoniec špirálový typ vieme vyvodiť aj z interiérových predmetov, alebo napríklad z tohto, kde vzbudíme ilúziu, že tá gula, ktorá je vo vnútri, sa pohybuje. Proste aj dekorácie špirálové, doplňujúce túto výstavu. Pani doktorka Novodomcová pre účel výstavy spravila tzv. Optimistickú špirálu, výtvarné dielo s odpadovým materiálom, ktorá by bola lepšie nainštalovaná, kompletná špirála. No a skutočná špirálová hračka, ktorá je tu, je určite tento zvoniaci kvet. Pustiť sa budú pohybovať po špirálke, keď budú klesať prúžne klesajúce ďatlíky, ale myslím si, že toto nechajte nahovoriť pani Podobovú. Podľa toho, ako si daleko od seba, tak podľa toho sa budú točiť.